Takže všetkým vás vítam u ďalšie, no nie ďalšie mobilnej hry, lebo mobil som nemal asi pol roka. Kvôli tomu, že som ju rozbil, ale dostal som teraz bratov, takže teraz bude niekedy vydávať mobilné hry. Takže budete počuť niekedy toto. Toto si absolútne nevšimajte, vole, že toto fúka, ako keby to bolo hurikán. Keď sa budem hýbať, tak si to nevšimajte. Vítam vás u Truck Simulator Ultimate. Poznáte Bus Simulator Ultimate, alebo ak sa to už volá. A toto je úplne to isté. Daj si niečo také základné, dáme si teda toto. Play. Tam si dneska iba jeden, lebo chcem vám ukázať, ako to funguje. Žiadna hodina toto nebude, musíme naštartovať. Ísť. Je to nakrát, ja to či je pomalý. Keď ste ma počuli tak na prtzak, ktorý je náš tam, kde mám plyn. Prdele, to sa mi nepodarilo. Aj náš tam, kde mám plyn. Tak bratový raz mobil spadol na kameň, no a tam, kde mám... No tak tam to je proste rozbité, ale funguje to všetko. Teraz sa bude toto točiť, to sa zaspojilo, to sa bude zase točiť. A ideme asi 5 km to preč. Nie, prečo nám to dal taký malý kamión, ty kokos, čo tam ideme, iba jeden gauč to niesť niekde do Trenčína. Aj náš táto hra je aj slovenčine. Nie, no nie je slovenčine, akože je slovenčiny preklad, ale je to aj slovenčina, že proste všetko je zo Slovenska, že Banská Bystrica, Poprad, Trenčín, Žilina, Prešov, Košice, všetko je to také, takže ja som si radšej to, lebo to bolo proste dobre, tak aby to sedelo. No, takže vám to ukážem takto, proste idete, no idete, každý človek ide na kamión. Si takto volám, to zatáčate. Môžete aj zavozrieme, že môžete aj naraziať. Môžete si dať autopilot, môžete si dať koľko chcete, ja si dám treba 80, lebo 80 je asi najlepšia. A keď ste na diaľnici, tak doporučujem 100. Ale aj takto ten trak nevyťahne, lebo je... Ešte. A párkrát sa mi stalo, že som urobil toto a narazím do taxíka. Toto mi niekedy stalo. Dúfam, že sa toto nestane. Ešte nie, do nejakej zakruty som išiel, normálne som sa prekotil. Musel som ísť od začiatku, takže... To bude celkom ešte volá. A raz sa mi ten volán pokazal a narazil som do týchto krikov. Som mi poškodil volá až o polovicu ten nakladiak. Som išiel zabiť, prebiť, obiť a ja neviem ešte čo. Tam to, čo bol za nakladiak, to bol z 80-tych rokov, nie? To bol Passat. A raz sa mi stalo, že som išiel nechťať do protismeru a narazil som do auta, z ktorým ho normálne pripúčil do zeme, ty kokos. Keby ste to videli, to bolo najlepšie. Najlepší moment som sa tam skoro musíme brzdiť, lebo ideme odbačať na diaľnicu. Dano do Nitry ideme odbačať. Sme nieraz v živote nepoužil, ale použijem to. To kto trúbil, to na mňa trúbil. Ako pôjdeme po diaľnici, dúfam, že nie je 10 km za hodinu. 10 km. To bude celkom na prd. A takto ráno alebo po obede budú vychádzať takéto videá. Takže na tom, ako to budem strihať. A či sa to dá vlastne strihať, lebo... Lebo CapCut, proste ja som stiahol CapCut, čo je vždy si na TikToku, tak dúfam, že to bude fungovať. Neviem, prečo, ale proste by to pripravila ako firme. Na budúcich videí niekedy, za 2 týždne budete vidieť, proste už, že striham na Filmore, lebo to je lepšie, než mať videá 20 minútové, som ich zostrihal všetky na 8 minútové, takže to bude celkom dobré.
Len musíme zabáčať na nitru. Čkaj. Tak to dobre, a tu sa mi niekde stalo, že som tu takto zakrútil, ty vole, no do... Ježi! Že sa presne toto, čo som, toto, čo ste videli, že toto sa presne stalo. Takže to nebudeme riešiť, aj tam nedostávame penaltu za to, že narazíme. Takže môžeme narazíme. Takže poďme. Ukazujete, že ešte 1 kilometr, ale pôjdeme ešte tak 5 kilometrov rovno, vole. No, tak 20 ešte. Minimálne. Neviem, čo sú tie zrcátka, keď tam je maximálne 2 čanky. 2 čanky. Minimálne 2 čanky. Ďalej. Ale zistil som taký malý bug, že vždycky takto. Takto vždycky, keď idem buď do Žiliny alebo do Nitry, tak vždycky sa to tak bugne a mne to pripočítava, ale idem vždycky dobre. Takže musím opraviť ten bug. Ale ináč fakt super, fest, super hra. Musím povedať. No, jak sa mi to bude strihať, bude to mať maximálne 5 minút a toto video bude mať maximálne 10 minút. Teraz to video má, vole, 7 minút. Áno, striam na AZ screen recorder. Ale nechcem brzdiť. Vlastne screen recorder som s tým natočil ešte pred rokom, ešte. No, tie videá sú vymazané, neviem prečo, ale on som ich vymazal proste. Takže prvé video na mojom kanále je proste hrozná nuda adoptný. Nepýtajte sa, prečo som zrovna vybral adoptný, keď to nebolo moc populárne, skôr bolo Brookhaven bol populárny. Takže už by sme tam mali za chvíľu byť. Toto živote nedám. Neviem, prečo tie autá vždy, keď idem takto, tak zmiznú. Nepýtajte sa, prečo, to je tiež taký malý bug. Lebo kto by, aké normálne auto by išlo do, proste tam, kde sú kamióny vždycky. A urobím niekedy, ty koľko som tu začal čúrať. No, teraz nevidíte skoro nič, ale ja tiež nič. Oho. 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 To zrcátko ľavé. Kukus. Takže nič ste ne... To je blesk! Videli ste ho? Ty vole. Dobre. Hello, sir. I am Harry. Skip. Áno, zarobili sme 3300. A tam sme zarobili 6600. A nepýtajte sa absolútne prečo. Tak už tu teraz nemáme nič, takže dáme krížik. A dostal som very good vetr. Takže som šťastný, že som dostal very good vetr. Nemá krížik. Zobrem si tisíc peniazy. Ale to bude všetko z toho prvého videa z Truck Simulator, Truck Simulator Ultimate. Simulator Ultimate, takže ja vám toto mobilné video páčilo, nezabudnite aj like, odbudem sa vidieť ďalšieho videa, takže čau.